Dobrý deň, volám sa Jakub a v dnešnej časti si povieme o pripojení a prvom spustení zadnej cepovej kosačky Orkan KT. Bez ohľadu na spôsob prevzatia stroja bude kosačka vždy kompletná a pripravená na prácu. V prípade doručenia paletovým kuriérom venujte pozornosť dokumentom, ktoré sú pripevnené k stretch fólii. Ide o nákladný list a vedľa neho sa nachádzajú dokumenty k stroju. Nezabudnite ich z fólie pred rozrezaním odstrániť. V tejto chvíli môžeme pristúpiť k vybaleniu stroja z fólie. Po odstránení fólie môžeme prerezať zaisťovacie pásy. V tomto momente je stroj pripravený na bezpečné pripojenie k traktoru. Pripojíme spodné ramená a horné stredové ťahlo. Spodný záväz je vybavený čapmi kategórie 1 a 2. Stredové ťahlo má dve možnosti montáže, napevno alebo v plávajúcej polohe. Nastavenie výšky kosenia stroja sa vykonáva nastavením výšky kopírovacieho valca a poistného plazu. Valec má široký rozsah nastavenia, vďaka čomu môžeme plynulo nastaviť požadovanú pracovnú výšku. Po úvodnom nastavení výšky kosenia pomocou kopírovacieho valca a poistného plazu môžeme prejsť k presnejšiemu nastaveniu. To sa vykonáva pomocou stredového ťahla. Jeho predĺžením bude stroj kosiť o niečo vyššie, zatiaľ čo jeho skrátením dosiahneme, že stroj bude kosiť o niečo nižšie. Dbajte tiež na správne nastavenie pracovného uhla stroja. Správne nastavený stroj bude mať vypálené logo Orkan vo vodorovnej polohe. Môže byť mierne nasmerované k zadnej časti stroja. Neprípustné je nastavenie, pri ktorom toto logo smeruje dopredu. V takom prípade by stroj mohol zachytávať o zem. Správne nastavená kosačka spočíva na kopírovacom valci. Plaz plní len poistnú funkciu. Voliteľne môže byť stroj vybavený hydraulickým bočným posuvom. Na jeho ovládanie je potrebný jeden dvojčinný okruh na traktore. Kritické mazacie miesta na stroji sú veľmi ľahko prístupné. Prvá maznica sa nachádza na tomto mieste. Slúži na mazanie ložiska hlavného hriadeľa. Druhá maznica sa nachádza na tomto mieste. Slúži na mazanie ložiska kopírovacieho valca. Samozrejme, symetricky na druhej strane stroja sa nachádzajú identické maznice. Mazať by sa mali aspoň každých 6 hodín. Nastavenie napnutia hnacích remeňov sa vykonáva uvoľnením týchto dvoch skrutiek a uťahovaním alebo povoľovaním napínacej skrutky. Treba pritom pamätať, že pri manipulácii s výškou remenice je potrebné nastaviť aj výšku uhlovej prevodovky tak, aby bola rúra vodorovne. Nezabudnite tiež na pravidelnú kontrolu stupňa napnutia remeňov. Správne napnutý remeň sa pri pôsobení sily približne 10 kg prehne o asi 5 mm. Aspoň raz za sezónu je potrebné vymeniť olej v uhlovej prevodovke. Stav oleja v prevodovke môžeme skontrolovať odskrútkovaním krytu. Na tomto mieste sa nachádza imbus, po ktorého úroveň má siahať olej. V štandarde je stroj vybavený kladivami s hmotnosťou 800 gramov. Tieto kladivá sú usporiadané v špirálovom systéme a sú skvelou voľbou pre úhory, medziplodiny, vetvičky, ako aj všetky druhy krmovín. Voliteľne môže byť stroj vybavený nožmi typu Y. Tieto nože sa výborne hodia na kosenie úhorov, všetkých druhov krmovín, ako aj medziplodín. Ich výhodou je, že kosiť ide o niečo ľahšie a výsledok vyzerá o niečo lepšie. Výhodou kladiva je však to, že sa v prvom rade lepšie osvedčí v prípade vetvičiek. Vďaka tomu je stroj univerzálnejší. Kladivo má navyše veľkú plochu, ktorá pri práci vytvára prúd vzduchu. Prúd vzduchu dokáže nadvihnúť prerastenú ležiacu trávu. Veľkou výhodou strojov firmy Orkan je univerzálne uchytenie, takže na rovnaký držiak môžeme osadiť kladivo aj nôž. Pracovné hriadele strojov Orkan sú vyvažované dynamicky aj staticky, čo zaručuje vysokú kultúru práce, stabilitu a absenciu vibrácií. V prípade výskytu vibrácií prácu okamžite prerušte. Dlhodobá práca s vibráciami môže viesť k poškodeniu stroja. Najčastejšou príčinou vzniku vibrácií je poškodené kladivo. Stroj má v prednej časti opornú nohu. Pred začatím práce ju zdvihnite. Hoci najlepším spôsobom je ju úplne vybrať a nechať v garáži. Kosačka je vybavená uhlovou prevodovkou s rýchlosťou 540 otáčok za minútu. Práca pri 540 EXO, 750 alebo 1000 otáčkach je zakázaná. K stroju je dodávaný univerzálny kĺbový hriadeľ, teda vývodový hriadeľ. Môže sa stať, že bude o niečo dlhší. V
V takom prípade ho treba skrátiť podľa vášho traktora. Samozrejme, ak už máte na farme iný, o niečo kratší hriadeľ, nič nebráni jeho použitiu. Pri tomto stroji nie je zaťaženie veľmi vysoké, takže by mal stačiť aj slabší vývodový hriadeľ. Kosačka má široký rozsah nastavenia vyhadzovania materiálu otvorením alebo zatvorením zadného krytu. Zatvorený kryt je skvelý na kosenie vetvičiek a vtedy, keď chceme materiál dôkladne rozdrviť. Otvorený kryt je ideálny pre vysokú, hustú, často mokrú trávu, medziplodiny alebo úhory. Pred začatím práce sa oboznámte s návodom na obsluhu priloženým ku kosačke. Získané vedomosti vám pomôžu pri bezporuchovej a bezpečnej prevádzke.